Dobrý večer. Predovšetkým sa chcem poďakovať organizátorom, že ma pozvali na dnešné popoludnie a že mi dali možnosť oboznámiť vás akými si základnými princípmi toho, čo sa nazýva kvantová teória informácie. Keď som sem prišiel, som sa dozvedel, že prednáška má mať 30 minút a ja som si pripravil slajdov tak na hodinu a pol, takže bude také interaktívne. V tých momentoch, keď budem cítiť, že tak zaspávate pomaly, tak pôjdem rýchlejšie a keď budem vidieť, že máte nejakú iskru v očiach, tak zase spomalím a budem rozprávať viacej. A to je prvý bod. A druhý bod, ešte k tomu pán námestník vravel Einsteinovi, či je príroda v skutku úplne a vyčerpávajúco poznateľná, tak to nikto z nás nevie a myslím si, že takýmto tvrdeniam veľmi ťažko akýmsi spôsobom niečo povedať. A počas mojej prednášky mimochodom budem hovoriť o Einsteinovi trošičku a jeho vnímaní toho, čo je alebo nie kvantová mechanika, ako mal s mnohými vecami problémy, čo je dosť udivujúce. No a teraz veľmi prirodzeným spôsobom tak adiabaticky prejdem k tematike samotnej, ku kvantovej informácii a predtým, ako sa tam dostanem, tak skúsim tak veľmi v krátkosti, aby sme sa tak vedeli zorientovať, kde sa nachádzame. Spomenúť taký základný fakt, ako vnímame svet. To je veľmi dôležité. Ako prvá vec musí si uvedomiť, ako vníma svet. A ten svet, ktorý okolo nás vnímame, v podstate vo forme binárnych opozícií. Keď si predstavíte, ako sa orientujete, tak sa vždy orientujete tak, že sa spýtate, idem doľava alebo doprava, idem hore, dole, niečo je studené alebo teplé. Teda v podstate redukujete, alebo môžete zredukovať akokoľvek zložitú otázku do istej série otázok, ktoré majú jednoduchú odpoveď. Áno, nie. A v termínoch týchto áno, nie sa vlastne viete orientovať a vieme sa orientovať a tak vlastne sme si vybudovali taký nejaký ten náš model sveta tak, že v ňom sa navigujeme, v ňom sa orientujeme, v ňom postupujeme odpovedaním na otázky, ktoré majú teda binárne odpovede. Takže binárna opozícia je čosi, čo nám je úplne prirodzené. A takto vlastne vzniká aj pojem bytu, ako akýsi logickej jednotky informácie, ktorá má dve hodnoty. 0 a 1. Áno, nie. Vľavo, právo. Horúci teplý. Teda horúci studený. A toto je svet, v ktorom sa nachádzame, v ktorom žijeme. A tento svet, alebo toto naše vnímanie tiež pomohlo akýmsi spôsobom formalizovať čosi, čo sa nazýva počítačová veda. A cez vznik počítačovej vedy a vznik fyzikálnych zariadení a konštrukciu fyzikálnych zariadení, ktoré akýmsi spôsobom dokázali spracovať informáciu, sme sa dostali dnes do stavu, kedy všetci používame počítač na rôzne účely, mnohí pozerajú filmy, počúvajú hudbu, surfujú po internete a dokonca niektorí sa aj uvedomujú, že počítač sa nazýva počítač, že sa na ňom počíta. A teda počítače sú s nami v podstate v každodennom, každý deň, každú minútu, každú hodinu. A tie počítače, tak ako ich my registrujeme za ostatní, povedzme, 100 rokov, tak sa stále miniaturizujú. To je ich taká typická vlastnosť, že konštruktéri stále konštruujú menšie a menšie počítače. Pred viac ako 100 rokmi, 130 rokmi, Babbage bol jeden z prvých, ktorý navrhol programovateľný výpočtový stroj, Babbageov stroj. V tej dobe, keď ho navrhoval, tak ešte neexistovali konštrukčné materiály a neexistovali techniky, aby sa takýto stroj vyrobil. A trvalo to naozaj nejaký čas, koniec koncov až do počiatku 1990, do počiatku 90. rokov 20. storočia, keď tento Babbageov stroj bol skonštruovaný a ten mal rozmer približne meter. My dnes používame kremikové čipy, ktoré v podstate majú rozmer 10 na minus 6, teda jednotlivé elementy, či už tranzistory alebo iné komponenty, ktoré sú na procesoroch, majú rozmer približne 10 na minus 6 metra. A ja na nasledujúcom odprasku ukážem, že táto miniaturizácia výpočtových prvkov pokračuje v podstate exponenciálnym rastom. A tak sa dá predpokladať, že v priebehu asi 10 rokov budeme používať ako elementárne hradla vo výpočtových elementoch v podstate atomárne systémy. Dostaneme sa na atomárnu škálu. Tu je Moorov zákon,
ktorý v podstate je veľmi fenomenologický, ale vyjadruje asi to, čo som povedal pred chvíľočkou, že v každých 18 až 24 mesiacov, teda približne každé 2 roky, sa zdvojnásobuje výkon počítačov, kapacita pamäti a počet tranzistorov na mikročipoch. A teda, keby ste to extrapolovali, tento vývoj, toto je logaritmická škála, ako si uvedomujete, toto je čas v lineárnej škále. To znamená, že vidíme tu exponenciálny nárast ako výkonu pamäte a predovšetkým teda zmenšovania sa rozmerov výpočtových elementov. Čo to znamená? Znamená to toľko, že, ako som povedal, o 10 rokov približne sa dostaneme na atomárnu úroveň. A atomárny svet, na rozdiel toho nášho makroskopického, klasického, je riadený inými zákonmi, alebo popísaný inými zákonmi, zákonmi kvantovej fyziky. Nie klasickej, na ktorú sme zvyknutí zo sveta okolo nás, ale teda kvantovej fyziky. A kvantový svet má mnohé veľmi zvláštne vlastnosti, o ktorých budem hovoriť počas mojej prednášky. A jednou veľmi špecifickou vlastnosťou kvantového sveta je tzv. Kvantový šum. Malé objekty, povedzme atómy, intuitívne predstavte, alebo teda ešte menšie objekty, aj pri veľmi malých teplotách neustále kmitajú. Dokonca keď ochladíte skoro absolútnej nule váš fyzikálny objekt, tak atómy, elektróny budú stále kmitať. Toto sa nazýva kvantový šum a samozrejme ako taký je zásadnou prekážkou, mohol by byť potenciálne zásadnou prekážkou pre ďalšiu miniaturizáciu výpočtových komponentov, pretože šum ako taký je vždy prekážkou pri spracovaní informácie. Keď máte zašumnú telefónnu linku, tak máte problém počuť partnera na druhej strane telefónu. Takže šum je v podstate ako zlý fenomén a veľmi dlho bola obava, že kvantový šum bude zásadnou prekážkou pre ďalšiu miniaturizáciu počítačových čipov a v podstate, že od tých 10 rokov akýmsi spôsobom narazíme na fundamentálne bariéry, ktoré zabránia ďalšiemu rozvoju alebo výkonu, zvyšovaniu výkonu počítačov. Je zaujímavé samozrejme, že vždy, keď sa nám zdá, že niečo nie je možné, tak sa ukazujú cesty, že vlastne možné to je len iným spôsobom. Treba sa pozrieť na vec s iným pohľadom, z inej pozície. A tieto dva iné pohľady, ktoré v podstate otvárajú možnosť ku novej paradigme, výpočtovej paradigme, tieto dva nové pohľady poskytli Richard Feynman v roku 82 a Rolf Landauer v roku 61. Teraz, ktoré to boli dva nové pohľady? Rolf Landauer bol pracovníkom IBM a jeho úlohou, ako jeho jednou výskumnou úlohou bolo, ako zredukovať spotrebu elektrické energie pri výpočtoch. Počítače, ako viete, spotrebovávajú veľa energie. Koniec koncov nahrievajú sa, hučia, musíte ich chladiť. A v súčasnosti sa odhaduje, že až tretina elektrické energie spotrebovaná v Spojených štátoch je spotrebovaná na počítače a prenos informácie. To je obrovské množstvo kilowattov. Hovoríme o miliardách dolárov, ktoré sú spotrebované na elektrickú energiu, aby sme mohli mať pustené počítače. Mimochodom, z tohoto pohľadu je veľmi zaujímavé vidieť, čo sa deje s veľkými dátovými centrami, dátovými bankami, ktoré sa stiahujú zo Spojených štátov na Island, kde sa stávajú obrovské sklady dát, pretože elektrická energia na Islande je celkom lacná a optickými vláknami sa to všetko ťahá zase naspäť do Spojených štátov. Takže energia ako taká je výrazným problémom pri počítaní, spotrebe energie. A Rolf Landauer dlho rozmýšľal, akým spôsobom by sa dala zredukovať, alebo akým spôsobom sa dá obmedziť spotreba energie. Pri týchto analýzach dospel k veľmi jasnému tvrdeniu, že informácia je fyzikálna. Pokiaľ veľmi intuitívne sa budeme rozprávať, tak všetci máme pocit, že informácia je akýsi abstraktný, skoro matematický pojem, objekt, a dá sa o ňom rozmýšľať úplne abstraktne a dá sa neobmedzeným spôsobom spracovať. Rolf Landauer tvrdil, a veľmi správne tvrdil, že informácia je fyzikálna. Teda jeho heslo bit from it z tohto pohľadu je ohromne dôležité. Pretože čokoľvek robíte s informáciou, či ju zapisujete, či ju prenášate,
či akýmkoľvek iným spôsobom spracovávate, vykonávate fyzikálne procesy, ktoré sú riadené nejakými fyzikálnymi zákonmi. A tieto fyzikálne procesy vám kladú bariéry na to, čo sa dá, alebo čo sa nedá s informáciou robiť. Takže buď používate abakus, alebo aj keby ste kodovali informáciu do akýchsi kvantových systémov, stále si musíte pamätať, to, čo môžete robiť, je definované fyzikou, ktorá riadi ten či len fyzikálny objekt. Aby som priblížil, čiastočne priblížil toto tvrdenie, a akýmsi spôsobom vás priblížil k tomu, prečo vlastne vám dali prirodzeným spôsobom k takému tvrdeniu, tak ukážem vám následovnú vec. Predstavte si, že máte jednu krabicu. V krabici máte jednu molekulu. Tá krabica môže byť rozdelená na dve časti. Jedna časť, druhá časť. Molekula, keďže bola iba jedna, predstavme si takú ideálnu situáciu, sa nachádzala buď vľavo alebo vpravo. Neviete presne kde. A táto hodnota, buď vľavo alebo vpravo, reprezentuje jeden bit. Aby ste teraz tento jeden bit zmazali, musíte spraviť následovné. Vy tú molekulu musíte dotlačiť do jednej časti krabice, do jednej polovice krabice. Molekula na počiatku mohla byť v celej krabici, vľavo vpravo, a chcete tu tento jeden bit informácie, či je vľavo alebo vpravo vymazané, musíte spraviť, musíte bariéru posunúť zľava do prava. Vtedy dostanete s istotou molekulu v jednej časti, v jednej polovici, vľavo, ale čo ste museli pri tom spraviť? Museli ste vlastne spraviť prácu. A na to teda, aby ste vymazali jeden bit informácie, použili ste prácu alebo energiu, ktorá je tu vyjadrená. A práve toto je energia, ktorá sa disibuje pri počítačoch. Práve toto premazávanie, neustále premazávanie a vymazávanie informácie generuje teplo. A toho sa Landauer chcel zbaviť. A veľmi dlho rozmýšľali, či je možné vybudovať reverzibilné počítanie. Pretože ak by ste to boli schopní spraviť, teda počítanie, ktoré by nevyužívalo alebo nespotrebovalo energiu, respektíve zredukovali by ste množstvo energie, tak by ste dokázali veľkú vec. A som to vedal. A ukazuje sa, alebo v tom čase, paralelne Landauerom, ktorý pracoval v IBM na východnom pobreží, Feynman pracoval na západnom pobreží. Feynman sa zaoberal teda svojimi vecami, ale medzi iným ho veľmi trápil problém popisu kvantového sveta. Kvantová fyzika má nejaké veľmi typické vlastnosti a jedna z tých vlastností je, že na to, aby ste svet popísali, ten kvantový svet, potrebujete neuveriteľné množstvo dát. Nejdem do detailov, ako popis kvantovej fyziky je vlastne exponenciálne náročný. A ukazuje sa, že klasické počítače nezvládajú tento exponenciálny náraz dát, ktoré sú nevyhnutné na to, aby sme popísali kvantový svet. Takže to bol druhý problém. Feynman ako fyzik zisťoval, že klasické počítače sú veľmi pomalé na to, aby popísali fyzikálny kvantový svet. Teraz, kde sa tieto dve cesty, dva pohľady stretávajú? Charlie Bennett, ktorý pracoval s Rolfom Landauerom a bol priateľom Richarda Feynmana, si uvedomil, že kvantová fyzika má isté vlastnosti. Sa nazýva, že ak je systém izolovaný, že sa unitárne vyvíja. Čokoľvek unitárny vývoj znamená, ale znamená to aspoň toľko, že sa vyvíja bez toho, aby disipoval energiu navonok, aby sa energia vyžarovala. Keď sa to deje takto, tak v princípe uzavreté kvantové systémy sú reverzibilné. A tak Charlie Bennett ti povedal, veď v princípe úloha, ktorú mal pred sebou Rolf Landauer, konštruovať reverzibilný počítač, klasický, aj keď na klasickej rovni možno nemá jednoduché riešenie, na kvantovej by mala. Pretože izolované kvantové systémy sa môžu vyvíjať, teda sa vyvíjať teda unitárnym spôsobom, bez straty energie na onok. Takže to bol jeden pohľad. Druhý pohľad, takéto kvantové počítače, ak by existovali, tak by boli schopné modelovať a simulovať dynamiku kvantových systémov. Takže jednou ranou dve muchy. Vy ste vybudovali počítač, ktorý nespotreboval energiu, alebo spotreboval veľmi málo na jednej strane a súčasne by bol schopný riešiť veľmi zložité problémy. A kde si tu, približne 25 rokov dozadu, vzniká koncept kvantových počítačov ako veľmi taká, by som povedal, nepraktická idea
v tom zmysle, že nikto si pred 25 rokmi ani len nevedel predstaviť, akým spôsobom kódovať informáciu do kvantových systémov, ako takou informáciou narábať, ako kontrolovať, ako ju prenášať a tak ďalej. Ale samotný koncept, samotná idea vznikla a veľmi jasne ju formuloval David Deutsch v Physics Oxfordu, bol zvláštny, v podstate nikdy nechodil cez deň do práce, vždy pracoval iba v noci, takže ho tam nikto nevídal v práci, pretože on chodil o 10. večer do práce, odchádzal ráno o 4. o 5. Takýmto spôsobom sa izoloval od sveta. No a David Deutsch naformuloval princíp, tézu, že tak ako existuje koncept Turingovho počítača na klasickej úrovni, mal by existovať koncept Turingovho počítača, alebo teda akéhosi univerzálneho počítača na úrovni kvantovej. Do tohoto nie je do detailov. Jediné, čo si z tohoto príjme zoberieme, je, že tým, že Deutsch bol schopný naformulovať takúto tézu, že existuje v princípe koncept univerzálneho počítača, tak počiatkom 90. rokov spustil celú lavínu rôznych výskumných prác. Mnohé výskumné týmy sa teda začali zaoberať tým, či naozaj takýto koncept kvantového počítača má reálnu fyzikálnu implementáciu. A vy chvíľočku pochopíte, prečo a kto ten výskum financoval. Ale predtým, ako sa teda dostanem ďalej, tak mal by som vám trošičku niečo povedať o kvantovej fyzike. Kvantová fyzika, vy všetci určite viete, že kvantová fyzika je fyzika, ktorá popisuje dejiny v mikrosvete. Počuli ste teda čosi o elementárnych časticiach, počuli ste niečo o žiarení absolútneho čierneho telesa. A tá kvantovosť spočíva v tom, prečo vlastne používame slovo kvantový. Používame to preto, pretože Max Planck v roku 1990 sa snažil vyriešiť jeden zásadný problém konca 19. storočia. A ten problém bol v tom, aby sa objasnilo spektrum žiarenia, teda ako frekvenčné zloženie žiarenia, čierneho telesa. Bol to problém veľmi praktický a zdalo sa, že to je hádam posledný problém klasickej fyziky, ktorý existuje. Mimochodom, existuje taká humorná príhoda, že Planck, ktorý bol veľmi talentovaný mladý človek a rozmýšľal, čo bude študovať, či sa bude profesionálne venovať hudbe, alebo teda sa stane fyzikom, tak bol za veľmi prominentným fyzikom tej doby, Philippom von Joly. A Philipp von Joly na otázku Maxa Plancka, či má zmysel sa venovať fyzike, odpovedal: mladý muž nemá, pretože vo fyzike je všetko vyriešené a vy sa venujete radšej niečo inému. Ale Planck zdá sa, že bol človek nielen teda talentovaný, ale svojím spôsobom vedel spraviť svoj vlastný názor, tak sa venoval fyzike a vlastne fyziku radikálnym spôsobom zmenil z toho skoro jedného malého posledného problému, ktorý zostal vo fyzike, celú fyziku, klasickú fyziku 19. storočia postavil hore nohami, ak chcete. Pretože sa ukázalo, že na to, aby sa vysvetlilo žiarenie absolútne čierneho telesa, treba predpokladať, že to teleso nežiari kontinuálne energiu, ale v malých kvantách. Preto je tá kvantová fyzika. Tak vznikala tá fyzika, potom sa vyvíjala počiatkom 20. storočia rôznym veľmi zaujímavým spôsobom, do toho nejdem. Ale čo bude pre nás zaujímavé je, že kvantová fyzika zásadným spôsobom posunula pozíciu pozorovateľa vo svete. To znamená, a o chvíľočku vidíte, úloha, teda pozorovateľ, tento pozoruje kvantový svet, ten kvantový svet svojim pozorovaním mení. Teda kvantová teória merania je dramaticky odlišná od toho, čo tu poznáme z klasickej fyziky. Ak sa pozriem na tento pohár, viem ho opísať, viem v podstate, poznám jeho polohu, hybnosť, tvár, tak ďalej. Keby to bol kvantový pohár, pri mojom pozeraní, pri mojom meraní, pri mojom nazeraní by sa menil. A v podstate nepredpovedateľným spôsobom. To je zásadná paradigma, zásadný rozdiel medzi klasickou a kvantovou teóriou merania. Chvíľočku o tom pôjdem hovoriť viacej, to je jeden zásadný rozdiel. A druhý zásadný problém je, rozdiel je, že kvantové objekty môžu byť korelované spôsobom takým, ako klasické objekty nikdy korelované nemôžu byť. To sa nazýva kvantové previazanie, o ktorom pôjdem tiež chvíľočku viac. To znamená, kvantová fyzika je akýsi, z môjho pohľadu, Adam, najbravúrnejší intelektuálny počin ľudstva. Táto teória, ktorá má ambíciu naozaj popísať fyzikálny svet od mikroškály až v podstate po kozmologické rozmery. Povedal som teda pred chvíľočkou
o meraní, ale aby ste pochopili, prečo výsledky merania v kvantovej teórii majú takú zvláštnu čertu, že objekty sa pri pozorovaní menia, tak je to následovná vec. Vy ste asi už počuli niečo o dvojštrbinovom experimente. Počul vás niekto niečo takéto? Ja, nie. Alebo ste hamblivi. Počuli ste, fajn, dobre. Typicky, mimochodom, tento experiment bol navrhnutý ako hravý experiment Feynmanom a odtedy sa v podstate v fyzikálnych laboratóriách realizuje. A je o následovnú vec. Predstavte si, že máte stenu, na ktorej sú dve štrbiny. Za touto stenou je akési plátno, na ktoré môžu dopadať častice alebo vlny, ktoré majú svoj zdroj za touto prvou stenou. Teda odtiaľ to dopadajú častice alebo vlny. Teraz, keby sme boli na klasickej úrovni, tak môžem, povedzme, tenisové loptičky házať cez tú stenu a sem tam tá tenisová loptička preletí cez jednu alebo cez druhú štrbinu. Preletí a dopadne na túto druhú stenu. A tam nechá otlačok. A keby ste robili dosť dlho, tak by ste našli, že vlastne na tejto druhej stene máte také akési rozdelenie, tá farba, tie otlačky loptičiek sú skoncentrované v dvoch polohách a tie sú práve oproti týmto dvom štrbinám. Teraz si predstavte, že máte podobný experiment, ale robili by ste ho s vodou. Že máte na vode položené opäť nejakú prekážku, ktorá má dve štrbiny. Pred tou prekážkou robíte vlny a cez tie dve štrbiny, ako prechádza čelo vlny, tak sa samozrejme každá z tých štrbín stáva zdrojom nových vln koncentrických, ale Huygensov princíp vám povie, čo sa bude diať s vlnami to na druhej strane. A tie vlny, čo budú robiť? Budú interferovať. To ste si určite všimli na vode. Takže toto je klasická fyzika. A teraz kvantová fyzika. Predstavte si, že na tú stenu s dvoma štrbinami z tejto strany púšťame kvantové častice. Teraz je bizarnou vlastnosťou kvantového sveta to, že kvantové objekty sa budú správať pri tom meraní podľa toho, čo budete merať. Keď sa budete pýtať, či častica, alebo teda ten objekt preletel cez ľavú alebo pravú štrbinu, tak ten objekt sa bude správať ako častica. Keď ho však necháte preletieť cez obe štrbiny naraz, čo je naozaj zásadný rozdiel oproti klasickým objektom, tak on bude interferovať ako vlna. To znamená, kvantové objekty majú inherentnú vlastnosť, že sa správajú ako vlny a súčasne ako častice. A iba v závislosti od toho, ako ich meriate, tak sa prejavujú. To, že sa správajú ako vlny v takom akomsi abstraktnom zmysle, tiež znamená, dá sa interpretovať takým spôsobom, že častica súčasne prechádza, alebo ten kvantový objekt súčasne prechádza dvomi štrbinami. Inými slovami, častica, ten kvantový objekt, sa súčasne môže nachádzať v dvoch vzájomne sa vylúčujúcich stavoch. A to je dramatický rozdiel medzi klasickou a kvantovou fyzikou. V klasickej fyzike každý objekt, ktorý sa vieme predstaviť, má svoj jasne definovaný stav. Aj keď ho nepoznáme, ale je jasne definovaný. To je to, čo Einstein nazýval realizmom. Že fyzikálne objekty reálne, objektívne majú akési vlastnosti. Ten koncept išiel ešte ďalej. Einstein tvrdil, že fyzika musí byť lokálne realistická. Každý objekt na svojom mieste má vlastnosti, ktoré sú determinované iba tým miestom, a reálne existujú, objektívne existujú. Kvantová fyzika hovorí niečo iné. Kvantová fyzika hovorí, že nielen to, že kvantové objekty môžu byť súčasne vo vzájomne vylučujúcich stavoch, ale vlastnosti kvantových objektov nie sú lokálne realistické. Sú vlastne kvantová fyzika, ak chcete, je nelokálna. Vlastnosť objektu tu môže závisieť od toho, čo sa deje niekde, stovky miliónov svetelných rokov vzdialené dnes. Takže kvantová fyzika je predovšetkým o tom, že kvantové objekty môžu byť v superpozícii, vo vzájomne vylučujúcich sa stavoch a súčasne, že môžu byť kvantovo-mechanicky korelované. Ja teraz trošku pridám a poviem vám teda následovné. Ak som hovoril, že logická jednotka informácie je jeden bit, ktorý má hodnotu 0 alebo 1.
Na kvantovej úrovni zavádzame pojem kvantového bytu, ktorý môže byť súčasne nulou alebo jednotkou, respektive nulou aj jednotkou. To je teda ten rozdiel medzi klasickým a kvantovým bytom, že klasický byt je nulou alebo jednotkou, kvantový byt môže byť nulou a jednotkou, súčasne. Aby sme si to trošku predstavili, predstavte si, že máte atóm, jednoelektronový atóm, a v tom atóme máte základné orbity, hlavné kvantové číslo 0, hlavné kvantové číslo 1. A elektrón sa môže nachádzať buď na tejto orbite, alebo na tejto orbite. To bol taký klasický model. Ale ak elektrón môže byť na oboch orbitách súčasne, tak do týchto dvoch stavov môžete zakodovať jednu jednotku kvantového bytu, teda jeden qubit. Ja preskočím zatiaľ. Ešte preskočím. A teraz... Dúfam, že ste si zapamätali teda tú zásadnú vec, že kvantový byt môže byť, alebo je teda reprezentovaný superpozíciou logickej nuly a logickej jednotky. Teraz, aby sme pochopili, prečo je dôležitá to koncept superpozície, veľmi krátko vám popíšem, alebo opíšem, problém, ktorý je úplne z iného súdku, sú to triedy zložitosti vo výpočtovej vede. Problémy v princípe môžeme zaradiť do mnohých tried, ale také základné triedy sú také, že trieda P, to sú polynomiálne problémy. Teda problémy, ktoré sa dajú riešiť v polynomiálnom čase v závislosti od veľkosti vstupu. A potom sú NP problémy, ktoré sa riešia v exponenciálne dlhom čase, ale kontrolovať sa dajú v polynomiálne dlhom čase. Dám vám príklad. Násobenie dvoch čísiel je problém polynomiálny, kvadratický v čase. Kvadratický v zmysle dĺžky čísel vyjadrených v bytoch. Faktorizácia čísla na dve prvočísla je problém, ktorý je exponenciálne zložitý. Ohromne ťažko sa rieši. OK, poviete si, no a čo? Prečo by toto malo byť problémom pre nás? Faktorizácia čísla na dve prvočísla. Áno, je to abstraktný matematický problém, ktorý má veľmi praktické aplikácie a implikácie. Práve na tejto vlastnosti veľmi fundamentálne matematické operácie, faktorizácie čísla na dve prvočísla, sú založené hlavné protokoly, ktoré zabezpečujú bezpečnosť pri vašej komunikácii cez internet. Takzvaný RSA protokol je založený práve na tom, že číslo sa ťažko faktorizuje, ale veľmi ľahko násobí. Skúste si to premietnúť v hlave. Ak by som vám povedal 221, číslo 221, ako dlho vám bude trvať, pokiaľ zistíte súčinom ktorých dvoch čísiel číslo 221 je? Skúste si vám premietnúť súčinom ktorých dvoch čísiel. No, ako je to 17 a 13. Vy ste to dosť dlho riešili, aby ste našli dve čísla. Ovšem, veľmi rýchlo viete skontrolovať v hlave, že 17 krát 13 je 221, alebo 17 krát 10 je 170, a 17 krát 3 je 51, 170 a 51 je 221. To znamená, jedným senom sa rieši ťažko, druhým senom sa rieši ľahko. Takže na tejto vlastnosti je založená bezpečnosť počítačov v internete. Aby ste mali predstavu, čo to znamená exponenciálne zložitý, ak by ste mali číslo, relatívne nie veľké číslo, ktoré je vyjadrené 400 bitmi, teda reťazcom 400 jednotiek a 0. A chceli by ste ho faktorizovať na dve prvočísla, tak by ste pri súčasnej výpočtovej technike potrebovali na faktorizáciu čas, ktorý je približne 10 na 20 sekúnd. Vesmír existuje 10 na 17 sekúnd. To znamená, že by ste potrebovali dobu o mnoho dlhšiu, ako je vôbec existencia vesmíru, na to, aby ste faktorizovali takéto číslo. Vynikajúce. Prečo vynikajúce? Všetky bezpečnostné agentúry akceptovali, že týmto je zabezpečená tajná komunikácia. Áno. Bolo to do momentu, kedy Peter Shor v 94. roku ukázal, že existuje kvantový algoritmus, ktorý z tak zložitého NP problému, exponenciálne zložitého,
problému, rieši problém polynomiálny v čase. Ktorý je polynomiálny v čase. V tomto momente sa strhli všetky bezpečnostné agentúry, počínajú s NSA a všetkými ostatnými, a povedali si, ak toto je pravdou a nikto si dnes odkladá zápisy z internetu, ak sa postaví kvantový počítač, na ktorom sa dá implementovať kvantový algoritmus Shora, v tom prípade je naša bezpečnosť pod veľkou hrozbou. A v tom momente začala financovať fyzika, fyzika, ktorá sa predtým nikdy nefinancovala, fyzika základného výskumu v oblasti v podstate základných problémov kvantovej fyziky. Teraz, prečo môže byť kvantový počítač naozaj takto efektívny pri spracovaní informácie? Ide o to, ako som povedal, že klasický bit je buď jednotkou alebo nulou. Kvantový bit je superpozíciou nuly a jednotky. Znamená to asi toľko, že keby som na klasickom procesore sa snažil k vstupnému registru, ktorý je povedzme vyjadrený tromi nulami, nula v binárnej forme, to by jednotka v binárnej forme, a tak ďalej. Ak by som teda k klasickému, klasickom procesore chcel priradiť k nejakej hodnote, povedzme nulu, funkčnú hodnotu f od 0, 0, potom zase k jednotke, dvojke, trojke, štvorke, peťke, šestke, sedmičke, osmičke, musel by som ten procesor 8 krát zbehnúť. Pre každú hodnotu vstupného registra by musel procesor zbehnúť. Na kvantovej úrovni je situácia dramaticky odlišná. Hovoril som o tom, že kvantové objekty môžu byť v superpozícii vzájomne sa vylučujúcich stavov. Znamená, kvantový register môže byť súčasne, môže súčasne nachádzať vo všetkých možných vstupných stavoch, ktoré si viete len predstaviť pre ten daný výpočet. A stačí, aby ste jeden jediný krát, a tu nám budeme rozprávať asi dlhšie, zbehli ten kvantový procesor a na výstupe dostanete všetky možné výsledky. Takže vlastne princíp kvantovej superpozícii otvára možnosti tzv. Kvantového paralelizmu. A práve teda táto možnosť, že pripravujete register vo všetkých možných vstupných stavoch, raz behnete kvantový procesor a dostanete všetky možné výsledky, vyzerá byť ako taký svätý grál vlastne vôbec akéhokoľvek počítania. Pretože všetko, čo chcete spočítať, spočítate v jednom kroku. Už samozrejme, takýto svet nie je, pretože vždy sú akési ale, nič nie je zadarmo. A na to by sme pochopili, prečo je teda to všetko zložitejšie, napriek tomu, že bezpečnostné agentúry sa veľmi obávajú toho, čo fyzici teraz robia. Tak, aby som vám teda vysvetlil, prečo to je všetko zložitejšie, trošku budem hovoriť o kvantovej teórii merania. Pretože kvantový svet, ako som už naznačil, sa spoznáva iným spôsobom klasický svet. Kvantový svet pri tom, ako ho spoznávame, sa mení. Znamená, následovné. Ak by som chcel určiť, aký je stav akéhosi kvantového objektu, veľmi jednoduchého, tak by som v podstate spravil nejaké meranie. V poriadku, to robíme v klasickej úrovni. Na klasickej úrovni. Lenže toto meranie znamená asi toľko, aby som presne určil stav kvantového objektu, musel by som mať nekonečne veľa rovnako pripravených kvantových objektov. Na každom by som spravil meranie. Z každého merania by som získal veľmi malý zlomok informácie, a iba zlúčením všetkých výsledkov merania by som dokázal povedať, v akom stave sa ten môj kvantový objekt nachádzal. Takže, aby som vedel niečo povedať o stave kvantového systému, potrebujem mať nekonečne veľa rovnako pripravených kvantových systémov. Ak mám iba jeden taký kvantový systém, množstvo informácií, ktoré som schopný extrahovať o tom stave, je veľmi malé. A tu, kde si je vlastne celý problém, pozorovanie kvantového sveta vyžaduje veľké zdroje. Veľmi rýchlo tú informáciu vieme spracovať, ale potom, aby sme vedeli odčítať výsledky, potrebujeme ohromné zdroje a v podstate tam ste, povedzme, čas merania je exponenciálne dlhý. Je to teda pravda, čo hovorím. Na druhej strane, algoritmy typu Shorovho algoritmu sú veľmi prefíkané. Nemusíte poznať úplne do detailu ten kvantový stav, ale iba niektoré jeho vlastnosti a tým pádom sa teda dajú implementovať kvantové algoritmy. Takže to je jedna vec. A druhá vec, som hovoril o počítaní, a teraz hádam iba v krátkosti o prenose informácie, čo je tiež veľmi, veľmi zaujímavý aspekt kvantovej teórie informácie. Tu pán námestník spomínal Einsteina, ja mám tu na jeho fotografiu.
Ten druhý muž, viete, kto je? Bohr, vynikajúce. Niels Bohr. Existuje jedna z najkrajších vedeckých diskusí v dejinách fyziky medzi Einsteinom a Bohrom. Bohr ako zástanca tzv. Kodanskej interpretácie kvantovej mechaniky a Einstein ako nepriateľ kvantovej mechaniky, ak chcete. Einstein neveril v kvantovú mechaniku. Einstein si nevedel predstaviť, že Boh hrá v kocky, že svet reálne, alebo objektívne, fyzikálne objekty, nemajú objektívne vlastnosti v daný moment, v danom mieste. Tento koncept Einstein nevedel pochopiť a nebol ochotný akceptovať. Určite to vedel pochopiť, ale nebol ochotný akceptovať a zdá sa, že kvantová fyzika je v skutku taká, že nie je lokálne realistická. Objekty v jednotlivých miestach vesmíru nemusia mať jasne definované vlastnosti, ale tie sa môžu definovať tým, čo sa deje na inej strane vesmíru. Takáto vlastnosť sa nazýva kvantová korelácia. Ja asi nebudem mať čas ísť do detailov, ale vysvetlím asi následnú vec, aby ste si odnesli takúto informáciu. Predstavte si, máte dva kvantové byty, dva kvebity. Tie sa nachádzajú, ako som povedal, v ľubovoľnej superpozícii 0 a 1. Tie dva kvebity boli pripravené tak, že individuálne každý z nich nemá žiadnu špecifickú hodnotu 0 a 1. Objektívne nemá žiadnu špecifickú hodnotu. Ak jeden z nich premeriate a dostanete nejaký špecifický výsledok, tak viete z istotou, že ten druhý kvebit má presne taký istý stav ako ten prvý. Druhý má taký istý stav ako prvý, iba tým, že ten prvý som premeral a dostal som nejaký výsledok. Ako toto nazýval Einstein spooky action on distance, že to je priam strašidelná vlastnosť kvantových objektov, že sú takým spôsobom korelované, že narúšajú teda lokálny realizmus. Áno, na jednej strane teda bola dlhá diskusia, v roku 1935 Einstein napísal pravúrny článok, v ktorom, a to je skoro neuveriteľné, ako sa geniálny človek geniálne vie mýliť. Tak geniálnym spôsobom sa mýlil, že vlastne v tom svojom omele vysvetlil jednu z najpodstatnejších vlastností kvantovej mechaniky, a teda to je ten, tá nelokálnosť, alebo akým spôsobom nelokálnosť kvantovej mechaniky. Teraz, nie je to len vlastnosťou, ktorá by nás mala intelektuálne akýmsi spôsobom obohacovať a inšpirovať k tomu, aby sme o mnohých veciach rozmýšľali, ale ukazuje sa, že to v podstate opäť veľmi praktická vec. Praktická na čo? Napríklad jedno z použití je pri samotnom kvantovom počítaní. Tí kvantové registre sa musia pripravovať v akomsi špecifickom previazanom stave jednotlivých kvantových bytov v tom kvantovom registre. O tom nechcem hovoriť, ale chcem hovoriť o tom, že takáto nelokálnosť sa dá využiť na bezpečný prenos kvantových, teda kryptografických kľúčov. Takže na jednej strane kvantový počítač predstavuje obrovské nebezpečenstvo pre bezpečnú komunikáciu, pretože dokážeme rozlúšiť RSA protokol v princípe, to je na strane jednej. Na strane druhej napríklad kvantové previazanie poskytuje fyzikálne nenaburateľný a absolútne perfektný dokonalý spôsob bezpečného prenosu informácie z miesta na miesto. Len pre ilustráciu toho, že to je v skutku je možné, asi pred 3 či 4 rokmi, roku 4 roky sú to, 2005, keď bol Amos Mirabilis, teda z tej výročie roku, keď v roku 1905 Einstein publikoval 4 svoje články, ktoré zmenili fyziku 20. storočia, vôbec fyziku vôbec, tak vtedy sme na hraniciach medzi Rakúskom a Slovenskom pomáhali profesorovi Zahlingerovi z Viedne implementovať, experimentálne realizovať kvantovo-kryptografické prepojenie a prvýkrát v histórii bola správa a kryptografický kľúč prenesený cez hranice dvoch krajín na mieste, kedy si bola železná opona, tak pobiehalo asi 100 fyzikov, ktorí teda robili experiment a posielali previazané fotóny z jednej strany zo Slovenska do Rakúska. Takže to bol krásny happening. A hovorím o tom preto, že vlastne niečo tak veľmi abstraktné, ako je povedzme to kvantové previazanie, ktoré sa zdá úplne bizarné, aby objekt na jednej strane nemal žiadne vlastnosti pred tým, ako ho meriam, a ako náhle ho zmeriam, tak objekt, ktorý je niekde nekonečne ďaleko, veľmi, veľmi ďaleko, v tom momente má vlastnosti toho prvého objektu. Takže to bolo kvantové previazanie. A teraz
hovoril som o kryptografii veľmi krátko a v podstate toto asi transparenciou skončím, hoci mám oveľa viacej. A to je o kvantovej teleportácii. Počul vás niekto o teleportácii? Istotne áno, lebo mnohí ste pozerali Enterprise a nás spúka. A kvantová teleportácia je mimoriadne zaujímavá a bizarná vec, ktorá experimentálne bola demonstrovaná. A je to v skutku prenos stavu z jednoho miesta na druhý, bez toho, aby ste preniesli konkrétny fyzikálny objekt, prenášate iba informáciu o ňom a v podstate prenášate nekonečne veľa informácie o tom objekte iba s pomocou dvoch bitov a kvantového previazania. Tá situácia je následovná. Medzi dvoma užívateľmi, Alicou a Bobou, existuje tzv. Kvantový kanál. Kvantový kanál nie je nič iné, iba pár dvoch entanglovaných kvantovo-mechanicky korelovaných častíc. Jednu časticu má Alica, druhú časticu má Bob. Tí sú relatívne ďaleko od seba. Alica má ešte ďalšiu časticu. Iba jednu kópiu kvantovej častice. A tú jednu kópiu kvantovej častice chce, alebo s informáciou o stave tejto častice, chce poslať Bobovi. Vravil som vám, že pri meraní kvantových objektov ja získam časť informácie pri meraní jednej častice a súčasný stav častice veľmi silným spôsobom poruším. Znamená, že Alica nemôže spraviť úplné meranie tejto častice, stav, ktorý chce preniesť Bobovi. To sa nedá, pretože pri jednom meraní získa v podstate jeden bit informácie a týmto zhaslo. Častica sa pokazila. Takže čo spravia? Alica túto časticu ako takú nebude merať samostatne, ale bude ju merať s tou ešte jednou časticou z páru, z korelovaného páru. Takže spraví meranie na svojej strane, dvojčasticové meranie, a v danom prípade dostane limitovaný set možných výsledkov. Pri kvebite sú iba 4 možné výsledky. Tieto 2 bity informácie, 4 možné výsledky sú 2 bity informácie, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, pošle Bobovi. Bob spraví špecifické 4 možné unitárne, teda nejaké transformácie na svojej častici, ktorá bola korelovaná s touto a ktorá nič nevedela pôvodne o stave tejto častice. A po spravení jednej z možných 4 operácií, v závislosti od toho, ktoré 2 bity informácie dostal od Alice, dostane stav, ktorý je identický s tým, ktorý bol tu. Takže sa teleportoval nie častica, nie kapitán Spook, či ako sa nazýval, ale teleportuje sa stav tej častice. Praktické využitie, samozrejme, vieme si predstaviť mnoho vecí. Keby sme vedeli generovať ako entanglované častice, kvantomechanicky korelované častice na veľmi dlhé vzdialenosti, tak potom by sme mohli prenášať veľmi bezpečným spôsobom informáciu povedzme na satelity a zo satelitov ďalej. To je jedna z možností, jedna z možných aplikácií, ktoré poznám profesor Zeilinger teraz realizuje a snaží sa teda cez Európsku agentúru vesmírneho výskumu realizoval taký experiment, kde sa na satelit dal teda zariadenie, ktoré bolo schopné príjmať, respektíve emitovať tieto korelované častice, kvantomechanicky korelované častice. Takže som vám povedal niečo veľmi krátko o tom, prečo kvantový počítač je iný ako klasický. Kvantový počítač je iný ako klasický preto, lebo vstupné stavy môžu byť v superpozícii všetkých možných vstupných stavov. V jednom kroku spočítate v podstate všetko. Viete riešiť de facto neriešiteľné problémy, ktoré sú neriešiteľné na klasické úrovni. Povedal som vám veľmi krátko niečo o tom, ako sa dá komunikovať s využitím tzv. Kvantových kanálov. A tam je ten najzajímavejší aspekt kvantová bezpečnosť prenosu kryptografických kľúčov. Teraz experimentálna realizácia. Je to veľmi zložité. Zakladatelia kvantovej fyziky, Planck, Schrödinger, Dirac, Heisenberg, nikdy neuvažovali o tom, že by sa dalo rozprávať o individuálnych kvantových objektoch. Povedzme individuálnom elektróne, individuálnom ióne či atome. To bolo nepredstaviteľné. Pre Schrödingera to bolo takisto nepredstaviteľné, ako vidieť dinosaura v zoologickej záhrade. Necelých 80 rokov v takýchto predstavách vôjdete do ľubovoľného laboratória, slušne vybaveného, a môžete vidieť kvantovú časticu, ktorá je lapená v pasci a v tej pasci sedí rok, dva, ako dlho chcete. Nielen to, že tam v tej pasci sedí,
ale tá častica, ju manipulujete tak, ako chcete. Ju môžete pokrstiť a môžete s ňou pohybovať, môžete jej vnútorné stavy meniť. Môžete dokonca mať dvelapené častice, ktoré budú komunikovať medzi sebou. Tri, a budete kontrolovať ich dynamiku. Z tohoto pohľadu sa kvantová fyzika posunula nesmierne ďaleko, pretože vieme naozaj kontrolovať individuálne kvantové systémy. Problém je, že vieme kontrolovať relatívne malé sety kvantových častíc. Teda v súčasnosti je to radovo pozme desiatky. Otázkou, ak by sme chceli však vytvoriť kvantový počítač, musí byť ten set dostatočne veľký. Musí byť tých častíc radovo 500. A koherentne kontrolovať 500 kvantových objektov, pozme 500 lapených ionov, je nesmierne zložitý problém, nielen technický, ale aj konceptuálny. Takže na to, aby sme vedeli spraviť kvantový počítač, musíme splniť jedno z prvých kritérií Divincenzovho zoznamu. David Divincenzo je americký fyzik, ktorý robí tiež v IBM, ktorý je nesmierne vzdelaný a pred asi 10 rokmi naformuloval týchto 5 požiadaviek, ktoré musí byť splniť fyzikálny systém, aby sa dal považovať za adepta na kvantový procesor. Druhou požiadavkou je, že treba vedieť pripravovať počiatočný stav kvantových registrov. Je to veľmi netriviálna vec, pretože musí presne kontrolovať stav, počiatočný stav a vôbec stav kvantových systémov. Musíte kontrolovať vývoj, musíte budovať stabilné, ten systém musí byť vždy v tom stave, akom chcete, aby bol. To znamená potlačenie kontaktu s prostredím. A v neposlednej miere je to merateľnosť. Ten systém musí byť schopný zmerať. A týchto 5 kritérií je v podstate, ukazuje sa, až skoro nekompatibilných, ale napriek tomu, ako za tých ostatných 10 rokov vývoj prešiel veľmi, veľmi ďaleko, alebo oveľa ďalej, ako sme boli pred 10-15 rokmi, a počet častíc, ktoré spĺňajú týchto 5 kritérií, je stále vyšší a vyšší. Teraz, keď hovorím počet častíc, alebo fyzikálne objekty, ktoré by to mohli byť, je to celé spektrum objektov, ktoré sú v súčasnosti adeptami, akýmsi na kvantový procesor. Sú to predovšetkým to, kde ja som najbližšie, sú to optické systémy. Teda sú to polarizačné stavy fotónov alebo slabé koherentné zväzky, kde ukazuje sa, dá sa spraviť veľmi veľa. Potom sú to atomárne systémy, atómy, jóny, plyny a kvapaliny, látené jóny, bozenštejnové kondenzáty v optických mriežkách, atomové čipy, rezonátorová kvantová elektrodynamika a ďalej. Sú to kvantové, v tuhých látkach sú kvantové bodky a sú pravodivé systémy, ktoré ukazuje sa dnes, sú asi najperspektívnejšie, ktoré by mohli slúžiť ako prototyp kvantových procesorov. Teraz zostalo mi pár minút, ja ich predsa len využijem. Doteraz som hovoril taký veľmi všeobecný úvod. Ono je to veľmi ťažké, ako hovoriť o kvantovej fyzike, pretože čisto gnoseologicky, hovoriť o veciach, s ktorými nemáme konkrétnu životnú skúsenosť, ktorú máme v našom klasickom svete, je veľmi zložité. Pre nás je priam nepredstaviteľné, aby sme si predstavili, že mačka je súčasne živá a mŕtva. Ako konceptuálne to nevieme pochopiť, pretože celá naša životná skúsenosť a kultúrna skúsenosť ľudstva je taká, že je to buď alebo. A kvantový fyzik si musí zvyknúť na to, že to je úplne prirodzená vec, že mačka je súčasne mŕtva. A tento problém to je v podstate až lingvistický problém, že náš jazyk, ľudský jazyk, tak ako sa vybudoval, vôbec nevie reflektovať tú fyzikálnu situáciu, o ktorej musíme rozmýšľať. A preto vlastne fyzici používajú matematický jazyk, ktorý im pomáha popísať tú situáciu. A preto tak veľmi ťažko hovorí o kvantovej fyzike bez toho, aby som nemohol používať matematický aparát. Preto teda do veľkej miery tam je ten problém. To je obrovská výzva hovoriť, general public hovoriť teda ako verejne o kvantovej fyzike, práve preto, že ten jazyk, aby sme si vybudovali jazyk, ktorým vieme komunikovať, je veľmi zložité. Tak to som sa snažil vám niečo porozprávať ako všeobecne. Ale my samozrejme sa musíme robiť konkrétny výskum a taký, ktorý má zmysel a ktorý je konkurencieschopný v akomsi zmysle. A na to, aby sme to mohli robiť, tak máme množstvo projektov, či už slovenských, alebo európskych, alebo iných. Riaditeľ nášho ústavu mi zakázal hovoriť o agentúre pre štrukturálne fondy, takže o tom nepoviem ani slovo. Ale
Ale teda máme peniaze z APV a z VEGI a zo Slovenskej akadémie vied. To sú relatívne malé peniaze, ale veľké peniaze máme cez rôzne európske projekty. Tých sme mali za ostatných 10 rokov asi 13 a v súčasnosti bežíme tri veľké projekty, v ktorých riešime rôzne problémy. A medzi tie problémy, ktoré riešime, patria také, aspoň v krátkosti, ako kvantové klonovanie, kopírovanie informácie, potom rôzne algoritmy, ako zdieľanie, kvantové zdieľanie tajomstva, kvantové hlasovanie, ako vymysleli sme protokol, ktorý využíva kvantovo korelované stavy na to, aby sme sa dali implementovať čestné, tajné, spravodlivé a tak ďalej voľby. Živa takých voličov zohnali, aby také niečo vedeli použiť. No. Potom venujeme sa problémom, aký je rekonštrukcia v podstate informácie o kvantovom svete z neúplných experimentálnych dát. To je veľmi veľký, by som bol intelektuálny a veľmi zložitý intelektuálny problém. Predstavte si, že máte sa vyjadriť o niečom kvalifikovaným spôsobom, o čom máte veľmi málo informácie. A to je v podstate v každodennom živote, ako sa nám deje, že potrebujeme spraviť nejaké rozhodnutie, a množstvo informácií, ktoré máme o situácii, je minimálne. A napriek tomu existujú niektoré rozhodnutia, ktoré sú v akom smysle lepšie ako druhé. A čo sa týka kvantovej fyziky, tak to je zásadná úloha, akým spôsobom využiť to minimum informácie, ktoré máme o mikrosvete, aby sme vedeli robiť tie najlepšie možné odhady, či už stavov, procesov, alebo čohokoľvek iného. Potom máme celý projekt o tom, aby sme popísali dekoherenciu, vlastne ja môžem ukázať obrázky, aby sme popísali dekoherenciu z pohľadu teórie informácie, kvantové kráčania, ktoré sa používajú ako algoritmy na rýchle hľadanie, programovateľné kvantové procesory a mnoho iných vecí. Ale ja vám aspoň jeden taký projekt ukážem, pretože ten je ohromne švandovný. V roku 82. Nick Herbert, v živote som ho nevidel, nestretol, len som si pozeral neskôr jeho webovské stránky, musí to byť taký veľmi, veľmi netriviálny človek, vymyslel spôsob, ako kvantové korelácie použiť na superluminálnu komunikáciu. Na komunikáciu, ktorá je rýchlejšia ako rýchlosť svetla. Ti, čo sú fyzici, tak vedia, že vlastne informácia sa môže šíriť maximálne rýchlosťou svetla vo váku. A Nick Herbert v celku jasne v svojom článku, ukázal, že v princípe by to šlo, ak by sa dala kopírovať kvantová informácia. Ľudia si veľmi dlho lámali hlavu, ako vyvrátiť toto tvrdenie Nicka Herberta. Každému bolo jasné, že je nesprávne, ale nevedeli, prečo je nesprávne a ako to dokázať. Dokonca som zažil takú bizarnú historku, kedy dvaja fyzici na veľkej medzinárodnej konferencii, kde som teda prezentoval nejaké výsledky, tak sa postavili a prvý hovorí, to je Asher Peres, je taký, žiaľ, umrel pred pár rokmi, je taký veľký izraelský fyzik, ktorý bol takým guru v tej našej oblasti, tak hovorí, ja som bol jeden z recenzentov článku Nicka Herberta a ten článok bol tak fundamentálne zlý, že som ho odporúčil na publikovanie. Potom stal druhý účastník tej konferencie a hovorí, ja som bol druhý recenzent toho článku, ja to verejne priznávam. A ja som ten článok odporúčal zamietnúť. A dokonca som dokázal, prečo je nesprávny. Ale editor to s tým nikdy nesúhlasil a článok bol opublikovaný. Ok, taká historka z histórie vedy. No a Nick Herbert vlastne ukázal, že ak by bolo možné kopírovať kvantovú informáciu, ak by teda neznáme stavy, by sme vedeli nakopírovať z jedného veľmi veľa, tak by sme dokázali čo? Z jednej častice by sme vytvorili nekonečne veľký súbor a presne by sme vedeli definovať stav tej častice, hoci bola na počiatku iba jedna. Ako vy cítite, že je to v kontradikcii s tým, čo som povedal, že ak mám jednu časticu, viem extrahovať veľmi malé informácie o stave tej častice. A Nick Herbert hovoril, tak to nakopírujme. O pár rokov neskôr Wouters a Žurek, fyzici v Spojených štátoch, ukázali, že vlastne kopírovanie nie je možné. Presné kopírovanie kvantovej informácie nie je možné, ale nikto nevedel presne, kde sú hranice presnosti toho kopírovania. Až
v roku, neviem, 96. 7. sme s mojím kolegom Markom Hillerim ukázali, kde sú vlastne hranice presnosti kopírovania kvantovej informácie. A v podstate sme to našli úplne z takých úvah veľmi jednoduchých a až triviálnych. A oveľa neskôr sa ukázalo, že vlastne tie naše optimálne, čo sme nazývali ako optimálne kvantové klonovacie zariadenia, sa ukazujú ako tie najlepšie možné, tie, ktoré ešte stále zachovávajú zmysluplnosť a konzistentnosť a kauzálnosť sveta. Čo teda bolo veľmi príjemné vedieť, že človek vlastne napriek tomu, že kvantová mechanika niektoré procesy neumožňuje, ako presné kopírovanie, dá sa popísať proces, ktorý je optimálny v zmysle, že čo najlepšie kopíruje a súčasne, že zachová kauzálnosť sveta. Takže to bol jeden z výsledkov, ktorý myslím si potom inicioval dosť veľký výskum. Dokonca som participoval na jednom experimente v Ríme, to bol jeden jediný krát, kde časť týchto myšlienok bola experimentálne verifikovaná a potvrdená. Už toto sú už potom ďalšie, ako to je zase o kvantovom vzdielaní tajomstva, kde využívate kvantové korelácie na veľmi praktickú vec. Máte jedného posielateľa informácie a ten chce mať istotu, že prijímatelia dokážu dekodovať tú informáciu iba vtedy, keď budú spolupracovať. Ak nebudú spolupracovať, tak tú informáciu nevedia dekodovať. To je praktická vec v mnohých situáciách. A my sme ukázali, že kvantové korelácie, mnohočasticové kvantové korelácie sú veľmi efektívnym spôsobom, ako implementovať takýto protokol. No a množstvo ďalších vecí, ktorých som rád hovoril, ale čas beží, takže tu nás si skončím na black box probléme, ktorý je zaujímavý tiež sám o sebe. Takže ďakujem vám za pozornosť a ak som povedal nie všetko, tak je to tým, že vlastne toho času bolo príliš málo na to, aby som bol vysvetliť celú kvantovú fyziku. To mi pripomína situáciu, keď som musel slúžiť v Československej armáde a tam, keď sme už boli v tých kasárniach, tak tam bol taký kapitán, volal sa Kočiš, a ten sa ma pýta, že či som fyzik, hovorím, áno, som fyzik, a on mi hovorí, ja som nikdy nerozumel teórii relativity. Že môžete mi, že, a ja som si tak povedal, to je výborné, ako vojnu mám v suchu, budem rok vysvetľovať teóriu relativity. A kapitán Kočiš sa pozeral na hodinky a povedal, máme 5 minút. No tak to je asi veľmi podobná situácia, mali sme pol hodiny, ktoré som trošku pretiahol na to, aby som vám porozprával o kvantovej fyzike. Ale dúfam, že som vás aspoň naštartoval akýmsi spôsobom, sprostredkoval by som povedal to nadšenie a krásu skúmania kvantového sveta, ktorý je natoľko odlišný a tak bizarný z pohľadu nášho, by som povedal, makroskopických pozorovateľov, ja chcem prísť úplne na koniec už, že to stojí za to a je to nádherné sa venovať takémuto výskumu, napriek všetkým takým, by som povedal, logistickým a každodenným problémom, ktorými teda žijeme na Slovensku ako vedci. A až úplne nakoniec by som ešte rád prezentoval jednu jedinú vec. Stále sa na Slovensku pláče, aké je to zle s výskumom a výskumným peniazmi a ako sa výskum nedá robiť. A v tom rozhovore, ktorý pán námestník spomínal, som vravel, že vedci na Slovensku majú presne takú pozíciu, ako si zaslúžia, respektíve ako si dokázali vybudovať. A nemá zmysel, ako sa stážuje, že peniaze nie je to, ale skôr treba ako proaktívne niečo robiť preto, aby ste mali peniaze na výskum. A z tohto pohľadu je aspoň pre mňa to bola obrovská skúsenosť, ako v tej oblasti kvantovej informácie koordinovať veľký európsky projekt, kde som mal asi 15 partnerov, naozaj vynikajúcich partnerov, z ktorých jeden dostal počas toho riešenia toho projektu Nobelovú cenu, kde vlastne ste videli, že aj tu nás zo Slovenska a na Slovensku sa dá robiť výskum, ktorý je naozaj ako európskej úrovne a viac. A svojím spôsobom to je dôkaz z toho, že vlastne v týchto našich podmienkach, pokiaľ človek chce a má aspoň aké také možnosti, tak vieme robiť kvalitný výskum. A z tohto pohľadu určite nie som singulárny, ako v akadémii krížom cez cestu je oveľa viacej takýchto skupín a to sa mi zdá ohromne taká tá pozitívna, optimistická správa, že sa to dá. Že sa to dá a teda, že to stojí za to a že tá fyzika alebo výskum vo všeobecnosti natoľko pekný a krásny, že stojí za to investovať čas, energiu, aby aký to človek robil. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za
veľmi zaujímavú teda prednášku. Jedine, čomu som trošku neveril, na všetkému, čo ste hovorili, som neveril tomu, že ste dospeli to triviálnou úvahou k tým hraniciám tej klonovateľnosti. To sa mi nezdalo, že to bola triviálna úvaha. Teda. A, takže otváram teda diskusiu. Ak sa môžem opýtať, že aký je prenos vlastne informácií z kvebitu do bitu, ako do fyzikálneho prostredia. Viem si predstaviť, že mám informáciu, povedzme, elektrickú alebo fotónovú a tak, a akým spôsobom ju medzi kvebitom, aby to nevnášam. Aké sú možnosti? Okay, to je veľmi... Vlastne medzi kvebitom a bytom to je umeranie. Pretože byt to je klasická informácia, teda to je akýby výsledok akého si merania. A kvebit je superpozícia všetkých možných stavov. Tak jedna z možností, ako si to predstaviť, ako príklad, alebo názorný príklad. Viete, že svetlo, ako biele svetlo, má rôzne komponenty. Vlastne celé spektrum, keď máte hranol, sa krásne rozloží do takej dúhy, že? To si pamätáte. A pokiaľ je to svetlo biele, tak vnímate ako biele. Teraz si predstavte, že by ste postavili nejaký filter. A biele svetlo by ste prefiltrovali, pozmíle do jeho červenej komponenty. Alebo do jeho fialovej komponenty. Tak by ste vlastne vyabstrahovali, teraz nepoužijem slovo superpozícia, hoci pre odborníkov nie presne, zo superpozície všetkých možných frekvencií svetla, ktoré tvoria biele svetlo, by ste vyfiltrovali práve jednu komponentu. A to je asi ten prechod zo všetkých možných možností do jednej špecifickej možnosti. A to je vlastne ten prechod analogický medzi kvebitom a bytom. Po teoretickej stránke rozumiem, ale chcem vedieť, či sa to robí na úrovni teórie, alebo aj úrovni fyziky ako reálnej. Samozrejme, na úrovni fyziky, typický príklad, som tu mal aj transparenciu, Sternberg-Vachov experiment. Opäť, v podstate nabité častice, povedzme elektróny, ktoré majú spin, prechádzajú akýmsi magnetickým polom a v závislosti od toho, či je spin hore alebo dole, sa odchýli jedným alebo druhým smerom. A ten spin môže byť aj inými smermi, nielen hore alebo dole. A v podstate sa vyberá pri takomto experimente jedna z možných komponentov spina, ten elektrón sa odkloní buď hore alebo dole pre dané naklonenie Sternberg-Vachovho prístroja. To je experiment starý 60-70 rokov a toto je jeden z príkladov. Iná vec je pozme, keď sa chodrie, kde by to polarizačných stavov fotónov, kde teda sa zopis rôznymi filtrami vedia takéto ak chcete, prevody z kvantovej informácie do klasickej roby. Takže toto sa štandardne robí, či štandardne pozme latených ionov, svetla, či polarizačných stavov slabých koherentných zväzkov. Tento prísun pola prechod od kvantovej klasickej informácii je, myslím si, zvládnutý, čo je oveľa zložitejšie a naozaj veľmi veľkou výzvou je tzv. Kvantová pamäť. Vy ste kvantovú informáciu, ktorá je zakodovaná v jednom fyzikálnom objekte, dokázali zakodovať do iného fyzikálneho objektu, ktorý je oveľa stabilnejší ako ten pôvodný. Typický príklad, máte informáciu kodovanú v polarizačných stavoch svetla, túto chcete preniesť do nejakého atomárneho systému, ako by na hard diska chcete. A po nejakom čase kontrolovaným spôsobom odčítať naspäť. Tak to je jedna z úloh, ktorá v súčasnosti sa rieši na celom svete, lebo je to jedna z kľúčových úloh, a druhou je teda kvantové opakovače alebo kvantové repetitory. To je teda tie, ktorá veľmi úzko súvisia tá zase na prenosu. Na dlhé kvantové prevedzenie na dlhé vzdialenosti. Tak, sa páči, kolega. Možno, že som tomu absolútne porozumel, ale skúsim tú otázku, to zistím. Ak som správne pochopil, pre tie korelované kvantové častice, aby tá kvantová teleportácia mohla fungovať, tak nejaké tie korelované kvantové častice pochádzajú z nejakého jedného zdroja. Áno, takže som to správne pochopil. Teraz trošku tak zafilozofujem, to ale znamená, že v celom vesmíre existujú takéto častice, lebo bol nejaký veľký trest na začiatku, takže v podstate môžem komunikovať nad svetelnou rýchlosťou kdekoľvek na svete, vo vesmíre, len treba nájsť tú správnu časticu, cez ktorú budem
komunikovať. Je to tak? Výborná otázka, naozaj výborná otázka, ktorá vždy treba nájsť toho správneho partnera. Áno, to je celý život o tom. Tá správna, áno, je pravdou to, že tie korelácie, tie kvantové korelácie sú vďaka zákonom zachovania. Že tie dve častice vznikli v nejakom spoločnom, alebo viacej častíc, v nejakom spoločnom procese a zákony zachovania im nadiktovali, že ak ty si spin hore, tak ty musíš byť spin dole. Inakšie to nie je možno, lebo zákon zachovania by inakšie bol narušený. Áno, takže toto je správne pochopenie. Teraz, problémom je, že tie dve, áno, tých častíc vo vesmíre, ak sme mali predstavu, že vesmír po Big Bangu je stále uzavretým fyzikálnym systémom. Teda žiadna energia nedisipuje za hranice vesmíru. Toto je hypotéza. My presne nevieme, či sa vesmír vyvíja omiterne alebo nie, ale to je hneta. Čo je však problémom, že tie dve častice, ktoré na počiatku aj mohli byť korelované, tak počas svojho života stretávajú mnoho iných častíc. A interagujú s inými časticami. A týmto pádom tá interakcia opäť vnáša, ako keď sa tie šumy do tej pôvodnej kvantovej korelácie. Kvantová korelácia a týmto pádom tá pôvodná kvantová korelácia stráca na svojej intenzite. A to sa nazýva dekoherencia. To je jedna vec. A druhá vec, teda vplyv tých ostatných častíc na tento špecifický pár vlastne dekoheruje kvantové vlastnosti toho pôvodného páru. To je bod jedna. A bod dva je, že kvantové častice alebo kvantové objekty majú tzv. Monogamnosť entanglovania. Monogamnosť kvantových korelácií. Ak by ste mali tri častice, tak sa ukazuje, že iba dve z nich, ľubovolný pár, môžu byť maximálne korelované. Tá tretia potom musí byť nekorelovaná od nich. Takže nemôžu byť tri častice, ktoré by súčasne boli maximálne korelované. To znamená, že máte vo vesmíre veľa častíc, oni medzi sebou interagujú a preto sila tých vzájomnej kvantovej korelácie klesá s časom. Takže darmo by ste hľadali tie dve častice, ktoré na počiatku boli dobre korelované, pretože oni medzi časom už interagovali s mnohými inými. Práve na tomto modeli my sme založili zase ako popis otvorených kvantových systémov cez kvantovú informáciu. Ukázali sme, prečo vlastne je prúd času, prečo teda sa vesmír vyvíja v podstate. To sme teda nedokázali, to je taká implikácia toho, čo robíme. Prečo vlastne existuje akýmsi spôsobom pohyb iba jedným smerom. Neexistuje reverzný pohyb. Aj tak tá väzba tam ako zostáva, áno? Áno, zostáva, len sa rozdistribuje medzi spodných dvoch na veľké množstvo častíc. Ale to veľké množstvo už nemôže byť každá z nich maximálne korelovaná. To znamená, že tá miera pôvodnej kvantovej korelácie klesá s časom a veľmi, veľmi rýchlo klesá s časom. Teraz, ak by ste mali klasickú informáciu o tom, ako tie častice interagovali vo vesmíre, tak by ste vlastne vedeli skoncentrovať náspäť tú pôvodnú kvantovú koreláciu. Na to potrebujete však nekonečne, alebo veľmi veľa klasické informácie na to, aby ste niečo spravili, aby ste teda vytvorili stroj času, ktorý by vás vrátil dozadu. No. Ja by som sa chcel opýtať prakticky, na akej vzdialenosti a v akom čase sa dosiahli prakticky tie kvantové korelácie? Táto otázka je ohromne dôležitá. Existuje to, čo mal Einstein problém, teda je ten lokálny, alebo na porušenie lokálneho realizmu. Ako, to bol pre ňa vážny, vážny problém kvantovej mechaniky a celý čas sa snažil ho zbaviť. A trvalo vlastne od 35. roku do roku 1961, pokiaľ niekto bol schopný naformulovať, jasne matematicky naformulovať, dokázať akúsi teorému, nájsť nejaké nerovnosti, ktoré ak sú porušené, tak je úplne zrejme, že kvantová mechanika nie je lokálne realistickou teóriou. Takže do roku 35., kedy Einstein jasne formuloval svoje obavy, do roku 61 to bolo také mávanie rukami. Od roku 61 máme tzv. Bellove nerovnosti. John Bell, britský fyzik írskeho pôvodu, napísal krásne nerovnosti, ktoré ak by sa experimentálne potvrdili, tak by bolo úplne zrejme, že kvantová teória nie je lokálne realistická. Potom Alan Aspect koncom 70. rokov spravil prvý experiment, v ktorom dokázal narušenie Bellových nerovností. Ergo dokázal, že kvantová mechanika je fundamentálne odlišná od klasickej teórie a kvantová mechanika, a teda bol kvantový svet, je lokálne nerealistický.
teda nie lokálne realistické, aby som bol presný. A na to by, a tam je strašne veľa loopholov, takých rôznych akože kľúčiek, aby si bol človek istý, že teda naozaj, naozaj platí to, že nie je možné využiť kvantové korelácie na superluminálny prenos informácie, tak bolo treba toho veľmi veľa spraviť, veľmi silnú, veľmi rýchlu elektroniku vymyslieť. A bolo veľmi dôležité, aby tie kvantové korelácie boli na najväčšiu vzdialenosť realizované. No v súčasnosti je s veľkou presnosťou sú teda je dokázané, že Bellove nerovnosti sa narúšajú a tie kvantové korelácie sa veľmi efektívne dajú robiť v rádovo vo voľnom priestore v rádovo stovky kilometrov. Čo je uchvatné s fotónmi, čo je priamo uchvatné. Predstavte si, že sedíte na dvoch ostrovoch v Atlantickom oceáne. To sú reálne experimenty, ktoré sú vzdialené asi 160 kilometrov. Na jednom ostrove máte zdroj fotónov, ako naozaj jeden individuálny fotón, ako to je dosť málo energie. Preletí tých 160 kilometrov, druhý sa nachádza stále na tom pôvodnom mieste v nejakom optickom kábli. A tam na tej druhej strane optikou detekovaný a dokážu sa robiť veľmi rýchle experimenty, ktoré hovoria o tom, že tie dva konkrétne fotóny sú teda kvantovne hranci korelované. Je to vzdialenosť asi 160 kilometrov a tá vzdialenosť je veľmi dôležitá na to, že táto vzdialenosť v zemskej atmosfére 160 kilometrov dokazuje, že ak vôjdeme do vesmíru, tak vlastne sme schopní komunikovať so satelitmi, ktoré sa nachádzajú v výške 400 viacej kilometrov. Takže toto sú také fundamentálne, aby som povedal, experimenty, ktoré dokazujú, teda, že tá kvantová korelácia by potenciálne teda mohla byť ako nástrojom na bezpečný prenos kryptografických kľúčov. Takže bavíme sa teda o kvantových korreláciách rádovo, o vybudovaných kvantových korreláciách rádovo v stovkách kilometrov. Áno? Môžete si to deliť ako, keďže v atmosfére predpokladáme, že je to rýchlosť, ako keby svetla vo váku, respektíve trošičku menšia, máte 300 000 km za sekundu, keď hovorím o 300 000, to je 3×10 na 5. Toto je toľko kilometrov, my sa bavíme o 100 km, to znamená, že 100 deleno 3×10 na 5. Takže to sú relatívne časy, ako 10 na minus 4. To nie je až tak. Takže elektronika to krásne stíha všetko. Ja mám tri malé otázky. Prečo ste dali posledný slajd, ten obrázok, myslím, že to bol Albert Altdorfer. Ja, Conquest. Conquest? Áno. Bolo kopírované také stredoveké a sa to podobá na Altdorfera. Áno, to vysvetlím, dobre. A potom okrem slovo kvantové ste stále používali kľúčové slovo čas. A ja si myslím, že pohľad, ja som ekonom, čo som vám poslal taký iný článok. Hej, to som ja, okay. Ale že asi je málo pohľadu na čas, ako sa čas správa v týchto všetkých veličinách. A potom tretia malinká otázka, že kedy ten kvantový počítač o 20 rokov, o 30 bude postavený? Ja to skúsim takto. Áno, ten obrázok, Conquest. Ja som potom neukázal, čo existovalo ďalej. Conquest bol názov projektu, ktorý sme robili a názov. V podstate je to akroným pre korelované kvantové systémy. Teda názov konkrétne vychádza z toho. No a potom som si neodpustil, aby som takýto obrázok k nemu nenašiel, pretože svojím spôsobom sa naozaj veľmi brutálne správame k tomu kvantovému svetu, pretože sa ho snažíme tým našimi klasickými nástrojmi pokoriť. I keď je to takisto misia nezmyselná možno, ako tie misie iné, ale pokiaľ to budeme robiť rozumným spôsobom, tak sa naozaj v tej kvantovom svete dozvieme viacej. Takže to je prečo sme to asi spravili s takýmto obrázkom. Ale vlastne Conquest bol vlastne ten veľký projekt, ktorý sme koordinovali z Bratislavy, a ktorý bol teda podľa môjho názoru veľmi úspešný. Čo sa týka času, no čas, to je veľká výzva. Ako čas, ako vo fyzike, je obrovská výzva, pretože, aby som povedal ešte viacej, štruktúra časov priestoru je veľká výzva.
ako my stále vnímame čas ako scénu, na ktorej sa, čas a priestor ako scénu, na ktorej sa dejú veci. A opäť, to je tá naša klasická skúsenosť, taká, ako ju zažívame. Ale je veľmi, veľmi pravdepodobné, a v podstate moderná teoretická fyzika, i keď teda to nie je moja parketa, tak moderná fyzika naozaj veľmi vážnym spôsobom sa zamýšľa nad tým, aká je štruktúra časopriestoru. Je to kontinuum? Alebo časopriestor je akýmsi spôsobom veľmi sofistikovane diskrétny? V skokoch, je to akási mriežka. Ako to zjavenie je zodpovedaná otázka a dokonca aj v kvantovej mechanike čas je akýsi parametr, kontinuálny parametr. Kvantová mechanika je formulovaná takým spôsobom, že na jednej strane vieme zaviesť operátor polohy, kde sa nachádzame, teda to hovorí o tom, že vlastne poloha je akýmsi kvantovou charakteristikou fyzikálnych systémov, ale čas nie. Čas je parameter. A dokonca operátor času sa nedá zaviesť konzistentným spôsobom kvantovej mechanike. Prosím? Keď bol ten čas paradigmov v nejakých úlohách? Takto, to, čo som povedal, neviem presne, čo máte na mysli, ale to je samozrejme istý pohľad na situáciu, ktorá je dnes, alebo ako to dnes vnímame. Ale veľmi, veľmi dlho, veľmi, veľmi dlho sa fyzici snažia a v celku veľmi sofistikovaným spôsobom naozaj pozrieť na časopriestor, nielen teda z pohľadu, povedzme, všeobecnej teórie relativity, ale i z pohľadu toho, že vlastne snažíme sa zjednotiť teóriu relativity, teóriu gravitácie s kvantovou teóriou, tak to privádza k rôznym úvahám o tom, aká je štruktúra časopriestoru. No a ergo to zase privádza k úvahám o tom, čo vlastne znamená kauzálnosť, ako bude kauzálnosť na malých škálach. Potom tretia otázka, prečo takto bizarný svet, ktorý je na malých škálach, prečo naraz na makroskopickej škále sa zdá takým prirodzeným pre nás, pretože to vnímame. Kde teda tá kvantovosť, nezvyčajnosť sveta na mikroúrovni sa začína strácať a začínajú sa objavovať tie klasické parametre. To všetko sú otázky, na ktoré naozaj nevieme dať odpovede. Ako je úplne bizarné, že na jednej strane kvantová teória poskytuje tie najlepšie predpovede fyzikálnych experimentov a je potvrdzené experimentami a súčasne ako fundamentálne otázky kvantovej teórie, alebo tie predpoklady kvantovej teórie, nevieme vysvetliť. My v podstate je to taká veľká, veľmi sofistikovaná, ale iba kuchárska kniha. My ešte stále nevieme, prečo vlastne je ten svet kvantový, alebo kde je zdroj tej kvantovosti a kde sa nachádzajú hranice medzi klasickým kvantovým. Prečo, tu by som otvoril celú takú pandorinu skrinku otázok. A tá tretia otázka bola o... Kedy budú? Zrazu taká odpoveď, až poďme do penzie, potom niekedy. A pred tými 15 rokmi bolo také voda 20 rokov, že by to malo trvať. Teraz to už tak je nebezpečne blízko tých 5 rokov, ale to nie zrejme, že nebudú postaviť. Do penzie sa by to preložila, takže... Presne, chcem to počítať. Takže to malo vám to zrazu. Čo sa proti nedávam? To poviem. Takže tomu kvantovému počítaču, to je na jednej strane, ako to sa stále akýmsi spôsobom tá ako boli daná osob, no. Stále je trošičku ďalej. Ale čo je fakt dôležité, je si uvedomiť, že tým, že sa investuje veľké peniaze do tohoto výskumu, napríklad v Spojených štátoch existuje, možno existuje, o tom vlastne nevieme presne, existuje projekt, ktorý sa nazýva kvantový Manhattan projekt. A je to vlastne projekt o tom, aby sa postavil single purpose, teda počítač iba s jednou úlohou, schopnosť faktorizovať veľké čísla na prvo čísla. A ukazuje sa teda, že tam v podstate to, čo robia to v tuholátkových systémoch, ktorá som sa tak všeobecne predpokladá, tak je perspektíva, že v nejakom dohľadnom čase by aspoň takýto počítač bol postavený. Ale čo pre mňa ako fyzika je oveľa dôležitejšie, to, že tá fyzika naokolo nesmierne zaujímavá, posúva nás ďalej, to je bod 1 a bod 2, že v podstate tieto úvahy o kvantových počítačoch, kvantových informácií začínajú meniť ako predstavu o tom, čo vlastne znamená počítanie. Akým spôsobom k počítaniu sa postaviť. Lebo kvantová fyzika možno bude alebo nás privedie k niečomu inému. Že nebudeme stavať počítače, ale simulátory. Že nebudeme riešiť nejaké systémy rovníc numerickým spôsobom, ako sme zvyknutí dnes, ale budeme simulovať, modelovať jeden fyzikálny systém iným fyzikálnym systémom. A tak budete možno vedieť, povedzme, simulovať
vznik vesmíru, obrazne povedané vo vedre s Bose-Einsteinovým kondenzátorom. Teda takéto simulátory, to je taký iný prístup vôbec k koncepcii toho, čo je a čo nie je počítanie, čo je a čo nie je simulácia. Takže tá odpoveď je taká trošičku vyhýbavá. Kedy bude postavený, neviem, ale tých možností je veľmi veľa a kam nás to dovedie, tak to je vlastne tým sa asi aj prekvapíme. Ja iba objednávky už prijímam. Aha, áno, dobre. Ja neviem, jasne ani, čo to bude nakoniec. Žilina. Tam je otázka, nech sa páči. Z vašich vyjadrení mi napadá jedna otázka, ktorá pokročila ešte ďalej, ako sme počuli dnes tie tajúplné vašich experimentov. Vidíte nádejnú ideu využitia tachyonovej energie? Aké? Tachyonovej. Teda čistých, áno, áno. Aj tu sa spomínala sféra rýchlosti nad svojou. Teda výjdúc z frekvenčnej oblasti ďalej. O tom to neviem nič. O tom to neviem nič, ako tak, že sa k tomu neviem vyjadriť. Ako ja stále pracujem s takými nejakými predstavami o tom, že naozaj rýchlosť svetla vo vákuu je maximálnou rýchlosťou, ktorú sa dá prenášať informácia. Ako to je asi paradigma, na ktorej je založená, povedzme, teória relativity. A koniec koncov aj relativistická kvantová mechanika, kde vlastne toto ohraničenie na rýchlosť je vlastne zakomponované v lineárnosti teórie. Takže o tom, ako používať tachyony, teda častice, ktoré letia rýchlosťou vyššou, ako je rýchlosť svetla, a čo všetko by to mohlo znamenať, to jednoducho neviem komentovať. Tak táto idea možno nie je celkom plná, lebo som sa dozvedel, že v Spojených štátoch existuje vysoká škola, ktorá sa predmetnou problematikou zaoberá. To je možno filiálka katedry mechatroniky alebo fakulty mechatroniky v Trenčianskej univerzite. Neviem povedať, to je len literárna informácia pre mňa. Ďakujem pekne. Taká laická otázka, nie som fyzička, ja som ekonomka, ale zaujímavá tam mnoho vecí, ale konkrétne sa vyjadrím k jednej. Ako v závere ste premietli také smery výskumu snáď. A poukážem, ako ste hovorili, že teda každodenne sa vlastne rozhodujeme, musíme sa rozhodnúť alebo riešiť niečo a pritom nemáme dostatok informácií, ale my musíme prijať nejaké rozhodnutie. Aj. Že ako ďaleko, by som chcela vedieť, keby ste sa dalo objasniť, že ako ďaleko asi je výskum v tomto a nejakú väzbu, čiže zaujímavé to aj preto, že som sa zaoberala niekedy napríklad rozhodovanie za podmienok neistoty. Ano. Alebo o tom teda, to boli také určité pomerne jednoduché modely. Áno, to je veľmi dobrá otázka. Hej. A samozrejme, existuje množstvo štatistických metód. BSL metóda, maximálna entropie, maximálna likelihood a množstvo iných, ktoré, a to je veľmi zaujímavé, oni majú univerzálnu platnosť, Laplaceov princíp. Ako keď o systéme neviem nič, tak všetko je rovnako pravdepodobné. To je veľmi racionálny prístup k životu, lebo keď naozaj nič neviem o možných situáciách, ktoré by mohli nastať, tak všetko nastáva s rovnakou pravdepodobnosťou. To je Laplaceov princíp, starý viac ako 200 rokov, ktorý má potom sofistikovanejšie vyjadrenie v princípe maximálnej entropie. No a konkrétne povedzme, my sme tento princíp maximálnej entropie použili na analýzu dát z experimentov, kvantovomechanických experimentov. To znamená, to je veľmi zaujímavá opäť taká gnozologická situácia, že používame metódy, ktoré vychádzajú za rámec fyziky na to, aby sme boli schopní interpretovať nejaké fyzikálne dáta. Čo posúva ako Eddie James, ktorý bol jeden z proponentov, mimoriadne taký tvorivý fyzik 20. storočia, ten vlastne vravel, že náš pospis prírody vlastne nie je popisom prírody ako také, ale vlastne popisujeme vedomosť, našu vedomosť o prírode. A to sú odlišné veci. Naša vedomosť o prírode nie je vlastne popis prírody ako také. To znamená, tie všetky tieto metódy, tých odhadov, sú, by som povedal, veľmi dôležité vo fyzike, ale oni vychádzajú za rámec fyziky a preto sú aplikovateľné a používajú sa v ekonomii, používajú sa v mnohých ďalších oblastiach, kde musíte vlastne spraviť nejaké predpoklady za situácie, že nemáte úplnú informáciu. To znamená, koniec koncov, viete, aj to, čo sa simulujú vývoj trhov.
podstate veľa fyzikov, ako pracuje v bankách, no tak aj dopadlo, ale na Wall Streete, ako robili veľké simulácie. A v podstate ide o to, tam sa snažíte z akýchsi dát dnes mať veľmi rozumné modely, veľmi sofistikované modely, ktoré berú do úvahy neúplnosť informácie o systéme a snažíte sa predpovedať, ako bude vyzerať trh zajtra. A to isté v podstate robíme my, len náš, nemáme trh ako taký, kapitálový, ale my sa bavíme, povedzme, o tom, že čo sa deje s fotónom, ktorý je uzavretý v nejakom boxe, v nejakom rezonátore. Tam sedí jeden fotón a vy ho teraz nesmíte ten box otvoriť, aby ste sa tam pozreli, ale púšťate atómy cez ten box, cez ten rezonátor, atóm si nejakým spôsobom pripravíte, na druhej strane ho zmeriate jeho stav a na základe týchto meraní sa snažíte povedať, v akom stave sa nachádza fotón v rezonátore. Úplne bizárna úloha, ktorú by v podstate klasici kvantovej mechaniky ako vôbec neakceptovali ako zmysluplnú úlohu, tak to sa teraz deje. No a čo my robíme, sa snažíme vlastne využiť také rôzne metódy, na ktoré sme čo najlepšie videli odhadnúť tie stavy. No a povedzme, výsledkom takých našich odhadov je toto. Že toto je akýsi matematický objekt, v reprezentácii sa nazýva Wignerová funkcia, a toto je Wignerová funkcia fotónu v rezonátore. Toto hovorí o tom, aká je poloha, aká je hybnosť fotónu, čokoľvek to znamená v tom rezonátore. A experimentátori zistili takýchto 10 bodov v experimente a my z týchto 10 bodov vieme vlastne spraviť zmysluplným spôsobom buď takýto odhad, čo oni vôbec nemôžu spraviť, buď takýto, alebo dokonca až takýto do ďalších predpokladov. A kvantová mechanika ako vôbec život ako taký, kvantovsky to znie pekne, že to je hra, it's game between knowing and guessing. Niečo viete a niečo si musíte domyslieť, niečo musíte odhadnúť. A túto hru, aby ste vedeli dobre hrať, tak potrebujete sofistikované metódy, ktoré... No, tam sa dalo improvizovať veľmi. Ale v kvantovej mechanike tie isté metódy, ktoré používame my, sú používané aj po zmene ekonomie. Čiže fyzici sú úplne takí istí ľudia ako my, len trošku iní. Len povedzme, na rozdiel tých bankárov, ako neprivádzame k globálnym krízám, ale... Menej nebezpečným, myslím. No. Mal ešte nejakú otázku? Tak krátko, že som niekde počul, že aj Feynman tvrdil, že meranie v kvantovej mechanike je aj pseudoproblém. Čiže nevieš o tom, čo... Ako to myslel, alebo... Neviem presne, či to cituješ presne a čo, ale viem, že Feynman hovoril o tom, že ten, kto si myslí, že rozumie kvantovej mechaniky, tak sa fundamentálnym spôsobom mýli. A to je... Týkalo sa to merania. A čo sa týka merania, ako... To nie je pseudoproblém. Sú ľudia, ktorí... to je zložitejšie. Sú ľudia, ktorí zásadne odmietali ako vôbec pojem ako meranie v kvantovej mechaniky, možno teda aj Feynman, o tom neviem, ale to je natoľko... Vlastne to je o premostení, o konceptuálnom premostení kvantovej teórie s makroskopickým svetom. A to nie existuje konzistentné premostenie vyjadrené nejakým rozumným matematickým jazykom, ktorý by za sebou mal akúsi fyziku. To neexistuje zatiaľ. Takže ja si stále myslím, že to je legitímny problém. No dobre, takže ja myslím, že sme tu pána profesora dostatočne unavili. My sme ešte všetci čerství, ako vidím, ale napriek tomu musíme to ako ukončiť. Takže vám ešte raz teda veľmi pekne ďakujem. Poprosím ešte o potlesk. Ako.